Ako profesionálny futbalista, hráč A tímu, som vždy chcel prácu, ktorá má blízko k športu, kde sa dá víťaziť. Ktorá by rešpektovala princípy výkonu, byť iný, mať viac, znamenať niečo, kde je sloboda, uznanie a hlavne, ktorá zlepšuje kvalitu života iných. Dokáže dať viac ako len peniaze, pocit uspokojenia a rastu. Našiel som biznis, kde je to možné ponúkať, pomáhať iným dosiahnuť finančnú a časovú slobodu, kde hranice sú len tam, kde si ich sami položíte. Preto som sa rozhodol pre slobodu, pre lifestyle, pre MBI, robiť to, čo chcem a budovať hodnotu vlastnej spoločnosti. Dnes spolupracujem len s tými, ktorí považujú otvorenú spoluprácu a vzájomnú podporu za najdôležitejšie v podnikaní. Preto som sa rozhodol pre franchízu. Som generálny riaditeľ MBI Store v mojom rodnom meste. Toto je moje ihrisko, môj malý Old Trafford a tu si budujem svoj A-team. Podporujem praktické vzdelávanie v našom meste a to tým, že spolu s kolegami realizujeme kurzy finančnej gramotnosti, kde je cieľom zvýšenie si finančného IQ v končiacich ročníkoch stredných škôl v meste. Súčasne tým rozširujem náborový potenciál, pretože zvyčajne získam kontakty od celej triedy, ide o mladých ľudí okolo 18 rokov a týmto spôsobom, týmito kurzami získavam kvalitné kontakty na nových promotérov a špecialistov pre môj store. Robím tieto veci podľa seba, intuitívne. Riadím tým, robím obchody, eventy v mojom store. Ale do budúcnosti by som chcel nájsť dobrého, mladého, motivovaného store manažera, ktorý sa postará o riadenie storu, aby som mal voľné ruky na to, čo chcem robiť ďalej. Rozšíriť pôsobenie v regióne, v rôznych mestách po Slovensku.